Ja by som chcel začať a rozprávať o veku. A keď sa pozrieme na vek a o tom, že keď niekto je starší, alebo keď je starší, tak sa poďme pozrieť hneď do spoločnosti u nás na Slovensku, jak to funguje. Keď máš niekoľko rokov, keď máš 15, tak riešiš občiansky preukaz, chceš ho dostať, tešíš sa na to, preberáš určitú zodpovednosť už od svojich rodičov na seba. Potom je tam vek 18 rokov, kedy znova prídeš a sa stávaš dospelejším, máš znova čo si viac, čo môžeš robiť, čo stále nemôžeš. A poďme sa pozrieť do Biblie, čo tam čítame o službe a o tom, že či vek je dôležitý. A keď sa pozrieme na Ježiša, tak môžeme vidieť, že povolával či už mladších ľudí, či starších ľudí, veľmi nevyberal, že čo je dôležité pre neho, keď sa pozerá na vek. A z toho môžeme usúdiť, že pre neho vek veľmi nebol dôležitý. A skôr pozeral na to, že keď ťa povoláva a tam, kde si, a v tej situácii, do ktorej ťa povoláva, bolo dôležité, aby si ho počúval, aby si naslúchala a dal mu všetko v tom, kde sa práve nachádzaš. A zároveň, keď sa pozrieme na Ježiša, na jeho príklad, a kedy on vstúpil do služby, tak mal okolo 30 rokov. Čo už by sme si povedali, že neskoro. Ale Ježiš je špeciálny, ale nie tým, že robil veci špeciálne úplne ináč, jak my. Ale môžeme pozrieť, že potom aj keď učil zástupy a hovoril o tom, že o dôležitých veciach, tak veku sa veľmi nevenoval. Nerozprával, že keď máš 12, tak vtedy môžeš už prejsť z detskej besiedky do toho dorastu alebo do mládež. Vôbec sa tomu nevenoval. A skôr väčšinou a stále rozprával o tom, že je dôležité ho nasledovať, dať mu všetko, ísť za ním, byť ten, ktorý bude známy tým, že počúva v každom slove svojho Boha. A toto bolo pre neho dôležité a môžeme z toho si zobrať, že nikdy sa netreba len tak na to pozrieť, že nejak ten vek zohrával pre neho rolu. Keď sa pozrieme na ten verš, čo máte napísaný z Matúša 20, 27, 28, tak sa tam píše, že kto sa chce stať medzi vami prvý, bude vašim otrokom. Ani syn človeka neprišiel dať sa obsluhovať, ale slúžiť a dať svoj život ako výkupné za mnohých. Čiže tam môžeme vidieť čo je pre Boha dôležité. Aby si bol ten posledný. Aby si dal všetko, aby si bol pokorný. Robil to, čo robil on. A čo robil Ježiš, že dal seba. A môže sa stať, že v službe, keď slúžiš určitý čas na mládeži, na dorastie, ale na besiedke, tak sa môže zmeniť tvoj zámer. Že proste potom ťa Pán Boh povolá a budeš slúžiť pri rodinách, alebo pri besiedkároch, keď si slúžil na dorastie. Alebo zrazu prejdeš do iného mesta, alebo ťa vezmu do inej práce, alebo ťa možno vyhodia z práce, alebo sa oženíš, vydáš a tam sa menia tie veci, ktoré Pán Boh urobí, ale stále ten postoj má byť dôležitý v tom, že ty mu dáš srdce a ideš za ním. A čo je dôležité, že Pán Boh nemá dôchodok v službe. Není čas, ani keď ideš na dovolenku, že by si nejak prestal slúžiť, lebo si stále jeho učeník. A preto aj ja, keď som bol mladší, tak som potreboval starších ľudí, ktorí boli na mládeži, o ktorých som sa učil, ktorí boli vzácni pre mňa. A tak či už si starší alebo mladší, a slúž tam, kde si a pomáhaj tým ďalším, ktorí na teba pozerajú, jak na príklad.